tvorivým nadšencom, lektorom alebo učiteľom, ktorý pri práci najradšej využíva vlastnoručne vyrobené materiály? Máte nápad na učebnicu, pracovný zošit alebo inú edukačnú pomôcku, ktoré na našom trhu chýbajú? Zbystrite pozornosť, možno práve pre vás je určená autorská súťaž vydavateľstva Taktik, hľadá sa slovenský Komenský. Veľmi sa teším, že naše pozvanie na rozhovor prijala víťazka minulého ročníka, magisterka Lucia Greňová. Vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Súťaž Hľadá sa slovenský Komenský je v prvom rade súťažou edukačných rukopisov. Za akým rukopisom ste sa zapojili vy? Mali ste predtým aj nejaké publikačné skúsenosti? Tak ja som sa zapojila do súťaže s rukopisom Neposlušné sikavky, teda s rukopisom, ktorý toho času vychádza pod názvom Neposlušné sikavky. Je to vlastne pracovný zošit na trénovanie správnej výslovnosti sikaviek. Je určený pre deti vo veku od 3 rokov alebo staršie deti, ktoré majú práve problém s výslovnosťou sikaviek. No a publikačnú činnosť som do tohto času nemala žiadnu, teda nemala som žiadne skúsenosti, toto bola moja prvá, musím povedať, veľmi dobrá skúsenosť s vydavateľstvom Taktik a teda verím, že nie je posledná. Ide o skutočne zaujímavý námet. Kde ste čerpali inšpiráciu na prípravu takéhoto rukopisu? Vlastne už počas mojej pedeckej praxe ma stále vlastne lákal odbor logopédie, ktorý som sa rozhodla teda doštudovať. V rámci špeciálnej pedagogiky som si doštudovala logopedickú intervenciu, lebo som chcela vlastne pomôcť detičkám, s ktorými som sa stretávala počas práce na prvom stupni, ktoré mali problém s výslovnosťou sikaviek a RL, hlások teda RL. A vlastne títo vysokoškolskí pedagógovia ma tak inšpirovali k tomu vytvoriť takýto pracovný zošit, ktorý bude nápomocný deťom, ktoré majú práve problém s výslovnosťou sikaviek a teda podnietili ma k tomu, aby vznikli takéto neposlušné sikavky, ktoré budú nielen zamerané teda na to trénovanie správnej výslovnosti, ale ponúknuť deťom aj rôzne hrové aktivity a stane sa vlastne tá logopedická činnosť pre nich zaujímavou. Zapojili ste sa do súťaže už s hotovým rukopisom alebo išlo iba o nejaký koncept zošita? Nie, nebol hotový. Bol to viac menej taký koncept, ktorý bolo potrebné ešte dopracovať. S tým mi vlastne pomohol skúsený tím z vydavateľstva Taktik. A týmto by som vlastne chcela povzbudiť aj všetkých ostatných, ktorí možno váhajú, či sa zapojiť alebo nezapojiť do súťaže, že naozaj nemusia mať ten svoj rukopis rozpracovaný úplne na 100%, stačí poslať naozaj len jeho jednu časť a už odborníci z vášho vydavateľstva teda posúdia, či je vhodný tento rukopis na vydanie, na publikovanie práve na našom trhu a teda môže sa stať aj víťazným, tak ako to bolo v mojom prípade, keď teda ten rukopis nebol ešte úplne dokončený. Ísť s kožou na trh je skutočne náročné pre začínajúcich autorov. Čo bolo vašim impulzom na zapojenie do súťaže? Nebolo to ľahké rozhodnutie, ani neprišlo hneď. Trvalo to vlastne istý čas a ako väčšina pedagógov musím povedať, že veľa pomôcok si vytváram aj sama, len častokrát ostávajú uložené v mojom počítači, kým ich opäť použijem a ako si sa nevedia dostať takto do širšieho okruhu pedagógov a mojich kolegov. A takým impulzom pre mňa bola pani docentka z katedry logopédie, ktorá ma inšpirovala k tomu, alebo teda podnetila k tomu, aby som vlastne tento rukopis zaslala a pokúsila sa teda vydať. Priznám sa, že neverila som tomu, ani som nevedela, kam s tým mám ísť a ani som neverila, že sa to nejakým spôsobom môže podariť. A do toho som o nejaký čas videla video s pánom riaditeľom, ktorý vlastne vyhlásil túto súťaž, Hľadá sa slovenský Komenský. A na impuls teda tejto pani docentky som sa rozhodla, že tento rukopis zašlem. No a ja by som chcela byť možno teraz takým impulzom pre všetkých ostatných kolegov a pedagógov a chcela by som vás teda povzbudiť k tomu, aby ste aj vy zaslali tieto vaše rukopisy, pretože vy viete, že fungujú v školách, fungujú medzi vašimi deťmi, tak prečo sa vlastne s tým nepodeliť aj s ostatnými kolegami a takto si teda navzájom aj pomôcť. Spomínate si na moment, keď vám vydavateľstvo Taktik oznámilo, že ste sa stali víťazkou súťaže? Áno, veľmi živo si na to spomínam. Bola som vtedy práve v kuchyni, prišiel mi mail, bola som sama doma. A keď som si ho prečítala, tak ako sa povie, že neverila som vlastným očiam. Bolo to naozaj pre mňa veľkým prekvapením. Naozaj som sa veľmi a úprimne tešila, aby som povedala, že to bola až taká detská radosť. Aj som si poskočila, ako sa povie. Hneď som samozrejme telefonovala manželovi a veľmi sme sa z toho tešili, naozaj. Akým spôsobom ďalej pokračovala spolupráca s vydavateľstvom? Ako vyzerala podpora vydavateľstva pri vydaní publikácie? Tak na úvod musím povedať, že vo vydavateľstve naozaj pracuje tým profesionálov a odborníkov,
ktorí vám naozaj vedia poradiť, pomôcť, usmerniť tú vašu činnosť a prácu, ako to bolo aj v mojom prípade. Ja som spolupracovala celý čas s pani šéfredaktorkou, inžinierkou Alenou Fuskovou. Musím povedať, že naša spolupráca bola úžasná a veľmi dobrá. Vždy sme si vlastne po častiach koncept týchto neposlušných sikaviek vedeli odkonzultovať, vedeli sa dohodnúť, usmernila moju prácu, samozrejme rešpektovala aj moje názory. Takisto vydavateľstvo mi nádherne graficky spracovalo tieto neposlušné sikavky, čo musím povedať, že pani ilustrátorka naozaj si dala záležať, aby tam bolo zachované všetko, na čom sme sa dohodli. Takže spolupráca bola úplne fantastická a vlastne výsledkom toho sú tieto neposlušné sikavky v každom smere. Neposlušné sikavky sú veľmi zaujímavým projektom, ale zároveň aj veľmi náročným námetom. Akým spôsobom sa vám podarilo zladiť obsahovú náročnosť publikácie a atraktivitu pre deti? Vlastne koncepcia týchto neposlušných sikaviek je stavaná na samotných logopedických cvičeniach. Teda prechádzame od fonematickej diferenciácie cez fixáciu v prirodzených zvukoch, slabikách, slovách, vetách, až ukončujeme vlastne celý tento proces automatizáciou pomocou básni. Samozrejme, pred všetkými týmito cvičeniami je veľmi dôležité, aby si dieťa urobilo dýchové cvičenia a cvičenia na motoriku rečových orgánov, ktoré sú takisto uvedené v úvode tejto publikácie. A obohatený je množstvom ilustrácií, grafomotorických cvičení alebo priestoru, v ktorom sa deti môžu výtvarne vyžiť, teda môžu kresliť, domaľovať, dofarbovávať a podobne. A takisto druhá vec dôležitá je tá, aby pri práci s týmto pracovným zošitom dieťa sprevádzal nejaký dospelý alebo teda pedagóg, súrodenec, niekto, kto nemá problém s výslovnosťou týchto sikaviek. Nezabúdajme však, že vyvodenie správnej výslovnosti patrí do rúk odborníka logopéda a teda tento pracovný zošit slúži na tréning správnej výslovnosti sikaviek. Odhodlali by ste sa k publikačnej činnosti aj mimo súťaže Hľadá sa slovenský Komenský? Čo by ste odkázali všetkým, ktorí váhajú so zapojením do súťaže? Určite by som takúto odvahu nemala nebyť súťaže Hľadá sa slovenský Komenský a preto som veľmi vďačná vydavateľstvu Taktik, že som mohla svoj rukopis zaslať a mohol sa z neho stať takýto nádherný pracovný zošit na trénovanie správnej výslovnosti sikaviek, ktorý verím bude prínosný tak pre deti, rodičov, pedagógov a teda širšiu verejnosť. Čo by som odkazala teda svojim kolegom, aby neváhali a určite sa do súťaže zapojili, poslali svoj rukopis, či už bude dokončený, alebo teda ešte úplne nie. V vašom vydavateľstve pracuje teda tým odborníkov, ktorí už posúdia, teda či je tento rukopis vhodný na vydanie, alebo teda minimálne dostanú títo uchádzači spätnú väzbu o tom, akým smerom sa uberať v tej svojej publikačnej činnosti. Máte na základe tejto pozitívnej skúsenosti v pláne ďalšiu autorskú činnosť? Prezradíte nám svoje plány? Tak v prvom rade verím, že tento môj prvý pracovný zošit neposlušné sikavky bude prínosom pre teda rodičov a deti, aby sa teda vedeli popasovať s tými svojimi neposlušnými sikavkami. A či plánujem ďalej nejakú publikačnú činnosť, tak ako som už skôr spomínala, tak ja si stále vytváram nejaké svoje materiály, s ktorými pracujem v škole. A verím, že sa mi časom podarí niečo ešte teda publikovať, vydať, aby to bolo nápomocné nie len mne a mojim žiakom, ale teda aj mojim kolegom, pedagógom, alebo teda rodičom a deťom. Pani Griňová, ďakujem veľmi pekne za vašu účasť na tomto dnešnom rozhovore a prajem vám do budúcna vo vašej publikačnej činnosti veľa šťastia a rovnako prajem veľa šťastia vašej publikácii Neposlušné sikavky. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie a verím teda, že sa ešte niekedy stretneme. Ďakujem za pozornosť a znova vás v mene vydavateľstva Taktik pozývam na zapojenie do súťaže Hľadá sa slovenský Komenský. Svoje edukačné rukopisy môžete zasielať na redakcia@taktik.sk do 31. marca. V priebehu apríla spoznáme meno nového slovenského Komenského. Pripomínam, že okrem autorskej zmluvy získa výherca súťaže aj odmenu vo výške 1000 eur. Tešíme sa na vaše rukopisy.